Polovica plochodrážneho víkendu je za nami. V sobotu prebehol prvý závod motoriek v plochej dráhe na Žarnovickom ovále. Preteky prvej českej ligy, kde vlastne štartuje aj Speedway klub Žarnovica, hlavne teda s našimi domácimi juniormi. Bohužiaľ ich zranenia ovplyvnili tento pretek natoľko, že štartovali len dvaja z nich a s výpomocou pražského Zdenka Holuba, ktorý štartuje v extraligovom týme za nás, tak sme dosiahli druhé miesto. Klubu sa tento rok nedarí a zranenia jazdcov začínajú zasahovať aj do výsledkov súťaží. Celé to začalo dlhodobým liečením Paťa Búriho a následne zraneniami Michala Tomku, Davida Pacelaja a Janka Mihálika. Zlomil som si ruku na pretekoch v Kopševnici na extralige, už to budú pomaly aj 2 mesiace. A liečím sa, už je to na dobrej ceste, už je to skoro vyliečené, ale nie je to ešte na 100%, tak doktor povedal, že aby som ešte to neuponáhľal, mám rozcvičovať pomaly zápestie, lebo mám šlachy skrátené, musím to rozcvičiť, aby sa to dostalo do 100% kondícii a uvidíme, dúfam, že už teraz v auguste sa zväziem na nejakom tréningu a už by som chcel naskočiť aj na nejaké preteky, ale zdravie mám len jedno, tak musím dať na doktora a vydržať. Mal som pád vlastne v Gustrove, kde som mal potrhané šlachy a niečo, nejakú malinkú kostičku prasknutú. Teraz mám 15. kontrolu, tak uvidíme, ale chcel by som 11. augusta v Žarnovici tu, čo bude ten finálový pretek, tak chcel by som sa už ukázať a nám to bude dotedy dobré. Mali sme preteky v Taliansku, majstrovstva Európy družstiev a dráha bola taká horšia trošku už na tréningu a v druhej jazde som vlastne v poslednom kole padol v zakrute na tým pádom, no a bolela ma noha, tak som išiel za doktorom a dal mi nejaké tabletky, aby som mohol ďalej pokračovať a že som odjazdil teda tie 4 jazdy, ktoré mi zostávali. Až na druhý deň som zistil, keď som sa nevedel na tú nohu postaviť, že asi s tým niečo nebude v poriadku. Tak ako náhle sme prišli domov, tak som išiel na pohotovostovú nohu a zistili, že to mám zlomené. V sobotných pretekoch za náš tým teda nakoniec musel nastúpiť spomínaný Čech Zdeněk Holub a zostávajúci domáci Jakub Valkovič a Michal Danko. Zdeněk nesklamal a priniesol Slovákom plný počet bodov. Jakub prišiel do cieľa dvakrát prvý, raz druhý a raz tretí. No a Michal Danko nezískal v týchto pretekoch ani bod. Na stupne víťazov sa teda Žarnovica musela postaviť na druhý stupienok. Najhoršie sa v sobotu darilo Kopšivnici, ktorí skončili štvrtý. O niečo lepšie AK Marketa Zlatá príľba Pardubice získala tretie miesto a sobotnými víťazmi sa stala AK Marketa Praha. Keďže to boli posledné závody tejto sezóny prvej ligy, nazbierané body určili celkové poradie tejto sezóny. Štvrté nakoniec skončili Pardubice, tretia Žarnovica, druhá Kopřivnica a víťazom v tomto ročníku sa stala AK Markéta Praha. K dnešku to sa nám docela dařilo, všichni kluci sa snažili, jeli sme suprovie a podařilo sa vítězství. V nedelu pozývame určite všetkých, čo dnes neboli, pretože to bude mať ešte oveľa väčšie grády. Extraligovom stretnutí privítame zase 4 týmy, Slany, Pardubice, Praha, Žarnovica a už teraz môžem povedať, že Žarnovica bude štartovať s Martinom Vaculíkom a víťazom Grand Prix kvalifikácie, ktorá tu bola pred mesiacom, Andersom Thompsonom, pričom Pardubice vyzbrojili napríklad zahraničnou posilou Matejom Žagarom, účastníkom Grand Prix. Takže myslím si, že to budú extrémne vyrovnané a napínavé preteky.